Čaute všetci, dneska tu máme Šandora Voroša, čau Šaňo. Takže povedal som si, keď tu bol Miloš Schneider vysvetľovať ako naťahy, tak tu máme Šandora Voroša, aby som ho predstavil, 225 row bench, 335 equip bench, v podstate tu tretí najväčší výkon v equipe na Slovensku. Dlhodobo bol, myslím, že druhý najväčší, v podstate myslím, že až teraz pán Mihály ho prebenčoval. V podstate 335 equip, dneska sme trénovali, 350 dával lahučky do tlak, moc jej nechýbalo a myslím, že je to fakt odborník na bench, v podstate aj ten RO 225 na Slovensku si myslím, že top, čo sa týka RO a equip dokopy, takže sa spýtam, aby vám poradil vám ľuďom ako na bench, takže Šaňo, nejaké tvoje rady, vychytávky, proste, čo ľuďom odporúčaš, ako na túto disciplínu? No, veľmi jednoducho, treba si lahnúť a zatlačiť. Takže počuli ste, láhnuť, tlačiť. Raz, dva, hop, dopredu. Ešte, pustite. Máš ju. Poďme, kolmo od seba. Od seba ľahte, od seba, kontroluj to, tlač do brucha. A ku mne, hop, hore. Dobre, ber. Koľko? Toto? 300. 300. Práve stavím trošku vyššie, lebo 230. Silnejší podávať. No, poďme na to. Opasok dobre? Opasok ho nechaj na pokoji. Poďme. Raz, dva, hop, dopredu, ešte, pustite. Kolmo, to je ono. Od seba, ešte. Hore brucho. Ešte poď. Poď. 3, 2, Hore, ku mne, poď. No tlač ju. Dobre, má. 300 pade, ne?